Je 9. mája 2021 a toto je rezerve a AMPM Day číslo 12. Tak, opäť som bol na pláži. Nemám to teda ešte vyladené tak, že by som tam chodil ráno, ale dal som si meditačku na pláži a je to úplne iný zážitok, takže musím to vymysliť tak, aby som trávil viac času na pláži. Či už to bude ráno pred východom slnka, alebo večer možno po práci, budem to musieť nejak vymyslieť. Každopádne, čo sa týka AMPM a rezervu, tak nemal som teraz tuším 5 alebo 7 dní rezerv. Dneska som si ho po dlhšej dobe dal, pretože mám tendenciu začať ho používať ako cure. To nie je úplne dobre. Takže som sa snažil ako keby bez neho vydržať. No ale dneska som si dal po 5 alebo 7 dňoch a úplne proste to geniálna vec je to rezerv. Čo sa týka AMPM, tak o tom aj nehovorím, ak je toto geniálne. Ale čo som si všimol, je, že predtým, než som začal brať AMPM, mal som občas tendenciu, že keď som sa poriadne najedol, najmä teda po nejakom dlhom fastingu, tak som mal chuť spať. Momentálne cítim, že akože som letargickejší a unavenejší, ale mám chuť sa ísť aspoň prejsť, predýchať to a podobne, takže to je momentálne veľký objav. Každopádne toľko rezerve a AMPM Day číslo 12 a vidíme sa zajtra.